Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Dnes sme navštívili kolegu včelára Bélu, ktorý má včelstvo a okrese Nové Zámky. Dlho som vám sľuboval video sublimácii kyseliny šťavelovej, čiže dnes nám Béla ukáže, ako robí sublimáciu, čím robí sublimáciu a povie vám všetko, čo robí, alebo teda ako používa, aký sublimátor, ako sublimuje. A teraz mu dám slovo. Čiže Béla, predstav nám, čo tu máš, čo používaš na sublimáciu. No, ahojte včelári. Najprv by som predstavil, to je kyselina šťavelová, ktorú používam na liečenie proti klieštikov a sublimátor ProVap, tak to ProVap 220 z maďarskej výroby. K tomu máme aj tento vrchnák taký s dávkovačom. To chytím, ale tu mám kyselinu takej malej nádobe, nie je veľkej, lebo keď je na spodku, tak už nestačíš tam, že nabere si. Každý si zvolí nejakú umelú nádobu, aby sa to nerozbila. Naberiem si kyselinu šťavelovú, no nasadím na sublimátor a takto pekne dám a už to ide do úla. Už sublimuje. Začína sublimovať pri stupni 157 stupňov a do 240 stupňov sa môže používať. Už nad 240 stupňov sa už začína premeňovať na kyselinu mravčiu. A keď ešte viac by sme zohriali, tak bola by čistá kyselina mravčia a to nám zničí plod, včeli, všetko to nemôžeme používať. Sublimátory vždycky kupujte také, ktoré sú tuto je nastavenie. Hore dole po jednom stupni môžeme, po 10 stupni a 100 stupňov môžeme naraz nastavovať. Tu je menu, tak baterku mám v kočovnom voze, tak teraz darmo zapínam, neukazuje, ale tam to bude vidno, že keď zapnem, počkám, keď vyjde na 230 a už začnem dávať kyselinu šťavelú. Nasadím do úla a už začnem sublimovať. Tomu aparátu sú takéto dva vrchnáky, aj taká malá naberačka, s ktorou naberieme kyselinu, jednu dávku kyseliny šťavelovej, chytíme aparát, takto nasadíme a môžeme dať do úla a buchneme na to a sublimuje. Kto by nemal tento dávkovač? Ale máme k tomu dva kusy, môže jeden pripravovať vždycky, alebo viac objedná, kúpi, dávajú na vrchnák a pekne len takto je daný na úl a chytí si to a už to dáva do úla a buchne a ide to. Ale není to drahé, lebo ten sublimátor predávajú teraz obchod Vernalis, Maďarsku najlepší, najlasnejší obchod, s týmto vrchnákom, s týmto dávkovačom. Ja som kúpil ešte jeden dávkovač k tomu, aby boli dva. K tomu som si kúpil, mám jednu 45-voltovú či vatovú autobatériu, k tomu som kúpil menič prúdu, nasadím, alebo včelári, keď idú k včelnici alebo k kočovnému vozu, tak dajú do auta, je k tomu autonabíjačka, potiahnú si predĺžovák a môžu z jednej baterky nenormálne veľa čerstiev zosublimovať. Pomôcky ochranné, takých, čo čelária vonku, tak môžu používať ABEC jednotku, filter s okuliármi, ale kočovné vozy a kontajneroch je maska ABEC 2, tu je napísané ABEC 2 P3R, P3 to je voči prachu. Hlavné je, že aby bola celotvárna. To tak zaizoluje, tak tesní, že keď ten vrchnák nedáme dole, tak odpadne, nedostaneme ani vzduch. Sublimujem
začína sezóna vždycky august, tak keď skončí slnečník. Tak tedy urobíme, vytočíme med a po vytočení sublimujeme jednu sériu 5 krát po 4 dní, 5 alebo 6 krát každé 4 dní. To je jedna séria. A potom by sme mali zaizolovať matky v septembri 25. na 25 dní a urobiť 5-6 sublimácií za sebou takisto po 4 dní, po 3, po 4 dní, aby nebol zaviečkovaný plod, aby sa klieštik nemohol kde sa schovať. Lebo takto len zriediť môžeme klieštikov a nemôžeme, lebo v plodisku je stále a tam nepomôže žiadny liek. A tá sublimácia nie je to veľa, toľkokrát? Nie. Je to vyskúšané. Mám mentora z Maďarska, Varšani Sabolč, to robí 12. rok a nepoužíva žiadne inakšie lieky, len kyselinu šťavelovú. Prvé 3 roky skúšal kyselinu mliečnú, len ako otestovať. Nemá čo testovať, lebo neboli žiadne one kliešti, výsledky potom. A hovorí, že to zbytočne robí, škoda času. Dá sa povedať, že sublimácia kyseliny šťavelovej je taká budúcnosť liečenia klieštika? Je to biologické najprv. Žiadne toxické látky, nervové jedy a takéto nepoužívame, lebo napríklad aj amitraz. V živote nedostaneme von z voštiny. V živote už tu tak, nakazená tá voština, keď kúpime medzistienky, ale že to už nedostane ani Pán Boh von, to už ostane tam na veky. Že dá sa povedať, že keby sme zobrali, že pokapom kyselinu šťavelovú s glycerínom, tá sublimácia je taká najrýchlejšia, najlepšia cesta podľa teba? No, Marcel, s pokapom, keď urobíš pokap, dostane sa im, ak to oblizujú, do hltanu a urobí tam poškodenie. A tie dlhoveké čely, škoda im skrátiť životnosť. A tuto sa dostane kyselina šťavelová do úlu, na každý kúsok, všade, na včeli budú také sivé, ale nevadí, oni to rozšlapú, roznesú to a najlepšie je sublimovať, napríklad keď je včelstvo vonku, po obede, nie je skoro ráno ani večer, keď je všetko vonku, lebo viac sa dostane kyselina šťavelová do úlu na každý kúsok, na každý centimeter, na každú časť. A tie včely, čo sú vonku, sa stretnú s tou kyselinou aj tak, lebo úrie a po dvoch dňoch začína padať klieštík, len po dvoch dňoch, po troch, postupne. On tam zdržiava až 7 dní po jednej sublimácii, 7 dní ešte je tam. A kyselinu šťavelovú obsahuje aj med. Aj kyselina, čiže prirodzená súčasť potravy. Aj šťavelka v záhrade, čo robíme, a omáčky a šaláty, hocičo. Je to vedecky dokázaná vec, že keď sme jedli šťavelku, tak 2 týždne nám vedia veci, ako detekovať, že tam nie nachádza sa v organizme. Vyukázať, že organizm obsahuje. A potom sa to stráca po 2 týždňoch. Takisto, jak vytočíme med, zasublimujeme a po 2 týždňoch sa stane normálna hladina kyseliny šťavelovej, čo obsahuje vlastne aj med. Čiže upraví sa. Upraví sa, absolútne. A teraz, keď robíme do zimného chumáča? Aj do zimného. Sú sublimátory, ktoré sú na takej tyčke, miska. Áno. Tam sa nedá kontrolovať teplota. A prvý pokus bude dobrý, ale už potom stroj je zohriatý a teplota sa zvýši. Sú sublimátory, takí fukári, jak súžička na vlasy, že s teplým vzduchom zohrieva tú mističku a fúkne tam, ale dostane sa tam aj teplý vzduch, Marcel. A od teplého vzduchu ten chumáč sa uvoľní.
a nemusia sa dostať naspäť včely, keď sú už také chladne skrehnuté, nejdú naspäť do chumáča, to tiež nie je dobré. A taliansky sublimox, to je bez nastavenia teploty. To Maďarsku dostali Maďarský zväz od Talianov na odskúšku. Viac kusov rozdávali to a pán Varšáni Sabolč, ktorý už 12. rok len sublimuje, vyskúšal, bol taký múdry, že vyskúšal sublimátor taliansky, zapol a nechal stáť a s laserovým teplomerom odmeral a 280 stupňov. A hneď zavolal do ústrední, že dajte tam 10 kusov, zapnite to, veškerý sublimátor, veškerý sublimox, inakšie parametre, inakšie teploty ukazovalo, takže takéto nikomu neradím. Najlepší, to je ako u auta Mercedes sublimátorov. Presne nastavíte, vás nesklame. A hlavné je, že musíte mať ochranné rukavice, to by ste mali mať aj pri amitráze, hociakých tých prípravkov, čo sú tie toxické látky, ochrannú masku, nejakú staršiu používanú bundu. Kladiska bezpečnosti. No, aby si domov nedal, lebo to je, veď sa to je para. Sublimácia sa z tuhej látky s rýchlým zohriatím sa mení. Nestačí ako na tekutinu, v tej sekunde už je para a už sa tam dostane do úlu. A veľmi rýchlo vychladne. Veľmi rýchlo sa usadí na úl. To sú minúty, sekundy. Čiže sublimácia, následná desublimácia. Áno. Dobre, Belko, takže môžeme ísť na... Môžeme ísť, napojím na batérku menič napätia, tam mám predĺžovák už prichystaný. Oblečeme sa a ideme ďalej. Pred sublimáciou veškeré okná otvory treba uvoľniť, aby ten dým išiel preč, tá rosa. Všetky. Treba, aby sa to vetralo lepšie, to je. Takto je nastavenie, tuto môžeme po jednom nastaviť. Na ľavej strane je nastavenie na 230, treba nastaviť. Tuto ukazuje už teplotu, jaká táto kotlina je teplá, už je dosť zvonka. A pomaly musí dosiahnuť nad 157. No, 230 stupňov a budem si potom dávať do úlu a sublimovať. Úle som musel prevrtať osmičkou vrtačkou a takéto štuplíky, čo používajú stolári, stolárstve, cez tú dieru idem si dávať do úla, pekne takto upchám, pred sublimáciou ich vyberiem všetkých, teraz ich pripravím, aby som nemusel tedy vybrať, keď už sublimujem. Cez ten otvor sa dostane pekne kyselina šťavelová do úlu. Potom ich stačí už zavierať po jednom, len pripraviť a držať. Sublimátor, to je už ťažšie. Takto. Týchto nemám, čeli túto.
všetkých vyberiem. To musíte prevrútať, jak sú rámiky, a medzi rámiky, aby sa dostal sublimátor vnútil, nie že do rámiku, presne. Do uličky, presne. Do jaké rámiky používa. No, nastavená je teplota, môžeme ísť sublimovať. Chytím si šťaveľku, takto otvorím. No. Tu je dávka presná. Otvor. A už vidieť, že klesá teplota. Tá červená ide dole, lebo schladilo to. Keď sa začína zvýšiť, tak už ideme na ďalší úhol. To zvýšuje pomaly. To môže trvať 10-14 sekúnd. Maximum 15, jeden úhol. Úhle majú byť otvorené letáče? Áno, áno. Otvorené musia byť, lebo keď sú v lete hore, tak aj tu sú prerútané. Musí sa sublimovať z hora dole, lebo čely automaticky začnú vetrať, čo sa dostane znútra, vnútier. Z hora, cez letáž to tlačia von. Výhoda ošetrovania s sublimátorom je to, že nemusíte otvárať uhle a môžete ošetrovať bez toho, aby ste otvárali a skladili sa uhlu.
tak som skončil sublimáciu a teraz poriadne treba opláchnuť sublimátor s vodou, lebo je to predsa kyselina. Aj 2-3 krát to môžete spraviť. Teraz. To je táto trubka, takto ten dym, táto rosa inde von, keď sa tam dostane kyselina šavelová. A vnútra tak vyzerá. Ešte aj dávkovač. Necháme to usnúť trošku. A skončili sme. Druhýkrát som mal na hlave, tu sú takéto odisťováky. Sublimovať, prvá sublimácia, poprvýkrát, prvý jarný prelet. Stačí raz, potom môžeme ďalšiu druhú sublimáciu po agáte urobiť a ešte po repke, najprv po repke a potom po agáte, len stačí raz, tak preventívne zriediť klieštikov a sublimáciu po slnečnici, odkvitli slnečnici, urobíme tedy sériu 5 až 6 krát každý 4 dní. Priatelia, včelár Bela nám ukázal, ako robí sublimáciu, čo mu veľmi pekne ďakujem. Takisto som prišiel na rozumieť, troška sa ja na niečo naučiť. Vždy, ako som vám hovoril pri liečení, je na vás, aký spôsob si zvolíte. Samozrejme, treba dodržať čas, množstvo, plus teda ochranu svojho zdravia. Ak sa vám video páčilo, napíšte mi do komentára, ak máte nejaké otázky. Radi vám s Belom odpovieme. Áno. Ahojte. Čaute.